Ak toto sledujete, pravdepodobne som už mŕtvy. Alebo operácia dopadla dobre a žijem. Nastavil som toto video, aby sa zverejnilo práve dnes. Len som vám chcel povedať, že si vás nesmierne vážim. Všetkých. Či už sledovateľov, ktorí ma sledujú od samotného začiatku a neprestali ma sledovať, aj keď som postupom času menil svoju tvorbu. Ale aj tých sledovateľov, ktorí ma prestali sledovať na základe mojej zmeny. Veľmi si vážim všetkých kritikov, ktorí nesúhlasili s mojimi názormi a dali to najavo. Vážim si všetkých, ktorých som nasmeroval k ceste ku kritickému mysleniu a skepticizmu, aby si nakoniec sami zvolili, čomu budú veriť. Vážim si aj tých, ktorých som dokázal presvedčiť, že Boh neexistuje. Skutočne si vás všetkých vážim. A nikdy mi ani nezáležalo, koľko vás bude. Koľko videní bude mať moje video. To, o čom mne šlo vždy, boli názory ľudí. Diskusie pod mojimi videami. Výmeny názorov, argumentácia oboch strán. O to mi vždy šlo. A ak je toto moje posledné video, môj posledný odkaz, šírte moje myšlienky, tak ako som ich ja šíril vám. Na mojom kanále je vidieť istá paralela s Bibliou. A to bol môj úmysel už na samotnom začiatku. Môj starý zákon na tomto kanále zobrazoval nechutnosť, primitívne názory, vraždy, kanibalizmus. Pričom to bolo okorenené niečím dobrým, čoho sa všetci chytili a tvrdili, ale veď on nie je taký zlý. Veď len trestá zlých ľudí. Môj nový zákon zobrazuje humanizmus, zdravý rozum, modernú morálku, slušnosť, zdvorilosť a dôstojnosť života. Všetko, čo týmto chcem povedať, je, že aj keď sa masový vrah zmení, či už som to ja, alebo Boh z Biblie, stále to bude masový vrah. Takže s Bohom.